ju asi nikdy neochutnám, pretože je iba z fotky od Helmuta Newtona, pretože je to žena z fotky Helmuta Newtona. Zrazu bola preč, stačila chvíľa, ruleta náhod ju poslala inám do náruče zlodeja či kráľa. Recepčná z hotela odmietla peniaz, keď som sa pýtal, kto bola tá žena. Tá sa vám, pane, iba zdala. A chladná ako mramor, sochy piety, nijaké potom a nijaké predtým. Krása vždy býva trochu smutná. A čo asi skrýva jej norkový kožuch, vidieť to chcelo by odvahu Božiu. Bohyňa z fotky pána Newtona. Škoda, že ju asi nikdy neochutnám, pretože je iba z fotky od Helmuta Newtona, pretože je to žena z fotky Helmuta Newtona. Od Helmuta Newtona. Wow, tak to som teda opravdu překvapil.